Adobe kleslo 65% a vyzerá lacno, ale lacná akcia neznamená dobrá investícia. Už ste investovali do Adobe? Kvôli čomu? Lebo má vysoké marže, ROE alebo silný mód? Alebo v tom zohralo rolu FOMO a dopamín? V tomto videu vám ukážem, prečo som ju mal na watchliste a prečo si myslím, že to s ňou nemusí dopadnúť dobre. Adobe je momentálne mimoriadne populárna medzi investormi. Od svojho vrcholu klesla o viac ako 65%, čo spôsobilo, že valuácie sú na veľmi atraktívnych úrovniach. Keď si to pozriem, tak PE malo v roku 2019 napríklad 51, aktuálne je na 14, PS malo 14, aktuálne má 4, price to cash flow malo 34 a teraz má ani nie 10. Tržby jej stále rastú. Marže a návratnosti kapitálu majú na veľmi vysokej úrovni. Napríklad keď si pozriem ROA, tak ROA malo aj 14, 23 a teraz má 24, ROE malo 29, 44, aktuálne má 58, ROIC má 23, 35 malo a teraz má aktuálne 39, čo majú v podstate návratnosti kapitálu majú na historických maximách. Čo sa týka marží, tak marže mali okolo 80%, čo teraz majú aktuálne 89%. A čistá marža mali 26%, 30%, aktuálne majú niečo pod 30%. Firma tiež vykonáva buybacky. Keď si to pozrieme, tak môžeme vidieť, že za minulý rok urobili buybacky o 6%, znížili množstvo akcií v obehu, rok predtým 3%, tak vidíme, že toto číslo sa zvyšuje. Na prvý pohľad ideálna investícia. Kde je teda problém? Problém je samozrejme AI, umelá inteligencia. Nie som odborník na AI ani Adobe, takže nebudem hodnotiť detaily, ale jednu vec viem určite. Kupovať akciu len preto, že má PE 13 a ROE 58 je podľa mňa chyba. Tieto čísla sú minulosť. PE a ROE dávajú zmysel pri firmách s predvídateľným biznisom, napríklad Walmart alebo Visa, nie pri firme, ktorá môže čeliť existenčnej zmene. Pri takejto firme musíš byť vizionár. Prežije AI? Ak áno, bude silnejšie ako dnes? Ja na tieto otázky nepoznám odpoveď, nie som vizionár, takže si musím pomôcť inými metodami. A presne tie vám teraz ukážem. Čo má teda zmysel sledovať? Podľa mňa hneď prvá vec je, pri tejto firme je dôležité sledovať insider nákupy. Ak je firma lacná a má silnú budúcnosť, insidery by mali nakupovať, či nie? Aktuálne to zatiaľ nevidím, tak táto možnosť padá. Druhá možnosť je technická analýza. Akcia padla o 65%, takéto firmy sa neotočia zo dňa na deň. Zvyčajne prichádza rotácia a dlhý range. Videli sme to pri firme Mete aj Netflixe, ktoré padli o 80% a kým začali rásť, tak tvorili najprv range. Čo by sa muselo stať, aby som na tejto firme nakupoval akcie? V prvom rade vidíme tu support na cene $275. Čo by sa tu muselo stať, to je to, že vidíme to, že firma podliezla pod support, potom sa vrátila naspäť na support, teraz ho znova podliezla, urobila nové dno. Čo by sa muselo stať? Firma by musela, aby som nakupoval túto spoločnosť, firma by musela sa vrátiť naspäť na support, potom tvoriť nejaký range, potom
výjsť hore a tu tvoriť nejaký range. Sú tam dve možnosti, kde by som mohol vstupovať. Prvá možnosť je vstupovať tu a druhá možnosť je vstupovať tu. Kým sa neudeje táto možnosť, tak pre mňa nedáva zmysel investovať do tejto spoločnosti. Pre mňa by to bolo zbytočné riziko, že môže sa stať na tej firme to, že mohli sme to vidieť aj na firmách ako PayPal, tiež mali veľký pokles a čo robia posledný rok, v podstate robia toto. To isté Novo Nordisk, ten tiež tam je tá istá situácia viac menej, že tiež tá firma po veľkom poklese teraz viac menej stagnuje. Čaká sa, čo s ňou ďalej bude. Čo sa týka môjho portfólia, tak dnes mám zhodnotenie 1,3%. Keď sa pozriem s indexami, tak indexy majú, Nasdaq je na nule, S&P 500 je tiež na nule a Dow Jones je nejaké 0,2 v pluse, takže dnes výrazne porážam index. Keď sa pozriem, kvôli čomu sa to stalo, tak ten najviac mi dnes rastie AMD, kde mám zhodnotenie 156 eur, Intel 139 eur, Tronox 39 eur. Čo sa týka zase naopak, tak najväčšiu stratu mám na spoločnosti Lam Research, kde mám stratu 57 eur, Applied Material 27 eur. Za tento rok mám zatiaľ zhodnotenie 0,2%. Keď sa porovnám s indexami, tak Dow Jones je v minuse 3%, S&P 500 je v minuse 3,4%, Nasdaq je v minuse 5,3% a Russell je v pluse 2%. Takže zatiaľ som s týmto rokom celkom spokojný. A čo vy? Nakupovali ste Adobe alebo inú firmu? A kvôli čomu? Bola to analýza alebo FOMO a dopamín? Napíšte mi do komentára. Majte sa.